ako sa nahráva mapy cez SD kartu do rádia RNS 510. Ako vidíme, máme tam nainštalovanú staršiu verziu map 8048, to je verzia V10. My sa tam pokúsime dať mapy cez SD kartu pomocou príslušného softvéru. Takže dáme späť. Pripravíme si SD kartu s mapami a príslušné CD, na ktorom je vlastne firmware. Hej. Vložíme SD kartu do slotu. SD karta sa nám načíta. Keď nám toto začne prehrávať, vieme, že SD karta je v poriadku. Stlačíme, vlastne resetujeme RNS pomocou troch tlačídlok. Vložíme príslušné CD s firmwareom. RNS sa nám reštartuje. Zmagneme upgrade. Vyskočí nám táto tabuľka, že HDD sa upgradeuje, hej. Ono to zastaví na 31%, ale nemusíme sa nič báť. Musíme stále čakať. Vlastne nič nerobíme, len čakáme. Po pol hodine normálne nám vysunie DVDčko a RNS sa reštartuje a vlastne už tam budeme mať nové mapy, ktoré sú rýchlejšie nahraté cez túto SD kartu ako cez klasické DVD. Tento spôsob sa odporúča pre tých majiteľov, ktorí majú problém s mechanikou alebo im dobre nečíta DVD. Takže čakáme, že mapy máme nahraté, CD sa nám vysunulo, spraví sa reštart rádia a mapy nové už tam budú nahraté. Ako vidíme, softverová verzia v rádiu je 8.2.38 a verzia mapy 8.1.9.6, to je verzia 12, vlastne východ. Takže všetko prebehlo do poriadku a mapy môžeme používať.